Nerovnomerný zrážkový režim, teda intenzívne dažde na jednej strane a dlhé obdobia sucha na druhej strane, nútia obyvateľov zachytávať zrážkovú vodu. Okrem rodinných domov môžu takéto riešenia využiť pre svoje objekty aj samosprávy. V rámci viacerých projektov pristupuje postupne k vodozádržným opatreniam aj mesto Trenčianske Teplice. Trenčiansky samosprávny kraj podporuje v rámci programu Zelená župa environmentálne projekty. Ďalším z projektov, o ktorý sme sa uchádzali, bol projekt vodozádržných opatrení pri mestskom úrade, z ktorého sme zakúpili nádrže. To sú 2100 litrové nádrže na zachytávanie dažďovej vody zo strechy mestského úradu. Aké využitie bude mať zachytená voda? No, zachytená voda sa bude používať na polievanie. Máme tam predzahradku s kvetinovou výsadbou, tak aby v týchto obdobiach sucha nemusíme používať vodu z vodovodu, za ktorú sa platí, ale takto vlastne použijeme túto vodu zrážkovú. Je to financovanie zo zdrojov Trenčianskeho samosprávneho kraja z grantu Zelené oči. Tieto nádrže zostanú na tomto mieste. Pôvodne bolo plánované, že na každej strane budovy bude jedna nádrž, ale na tej druhej je vchod vlastne do dvora. A tam sme to, vďaka tej bezpečnosti auta teda chodili, tak sme to presunuli sem. Strecha z tejto strany je dosť veľká, malo by sa teda, keď bude pršať tak, ako nám pršalo na začiatku leta, tak sa to dokáže naplniť. Nádoby sú prepojené systémom. Každému odporúčame vlastne takéto nádoby, keď má rodinný dom, si dať a zadržia tú vodu. Inštalácia bola veľmi jednoduchá, my sme to spravili s kolegami. Ulice Trenčianskych Teplíc sa opäť po roku zaplnili umením. Výtvarníci zo širokého okolia tvorili svoje diela po celom našom meste. Aj tento ročník podujatia bol venovaný slovenskému výtvarníkovi a rodákovi z Trenčianskych Teplíc Jánovi Šandorovi a akademickému maliarovi Karolovi Ondrejičkovi, ktorý tu rovnako žil a pôsobil. Príjemný dobrý deň, stretávame sa v Trenčianskych Tepliciach na výtvarnom sympóziu už po šiestýkrát. Šiestý ročník výtvarného sympózia sa však odlišuje od predchádzajúcich tým, že tento rok maľujeme budovy. Konkrétne sú to budovy, na ktoré napísala príbehy spisovateľka Silvia Hvelková. Včera večer sme si budovy rozdelili, že kto bude čo maľovať a tešili sme sa na dnešný deň, že budeme maľovať v uliciach mesta, pretože pán Boh nám slúbil krásne počasie. Len sme nečakali, že bude také krásne a také veľké teplo, takže my sme si ráno išli ešte nafotiť, čo sa dalo a niektorí, ktorí boli v chládku, tak maľujú vonku a my, čo sme to nevydržali, sme sa vrátili sem do Domova speváckého zboru slovenských učiteľov, kde malujeme tiež vonku, ale na balkóne, pretože je tu veľmi príjemne. 12 výtvarníkov, ktorí malujú, tak nie všetci sú stálicami tohto sympózia. Sú tu aj stálice, ale máme tu aj nových výtvarníkov, ktorí prišli z ďalších miest Slovenska. Ak ste videli umelcov a umelkyne tvoriť svoje diela so štetcom v ruke a s paletou, napríklad v parku, nebola to náhoda. Som veľmi rada, že sa druhýkrát môžem zúčastniť tohto skvelého sympózia výtvarníci v uliciach mesta Trenčianske Teplice. Som si vybrala z tých 12 budov, ktoré máme k dispozícii, túto budovu bývalej hydroelektrárne, pretože ma veľmi zaujala za prvé svojou polohou, že je v parku, za druhé tým, ako výtvarne zaujímavé vyzerá, pretože je to taká eklektika, miešanie štýlov a za ďalšie má veľmi zaujímavú farebnosť. A predstavujem si aj tú zašlú slávu, ako vyzerala táto budova kedysi, keď tam boli posadené kvety hore na ochodze a keď vpredu fungovala ešte tá fontána, vraj to bola svetelná a farebná fontána, takže sa to muselo krásne kúpať vo farbách a vo svetle. Techniku, ktorú používam na svojom plátne, tak je to klasický akryl so štrukturálnou podmaľbou a tým, že rada maľujem naozaj špachtlou, takže nemaľujem úplne štecami, ale trošku to tam patlám, tie farby špachtlami, tak sa práve snažím zachytiť ten farebný moment, kedy tá budova ešte kedysi fungovala, kedy žila a musela byť veľmi zaujímavá. Trenčianske Teplice mám taký vzťah, lebo tu sa narodila moja mama. Zamarovskí boli moji starí rodičia.
No a mama potom sa vydala za galvánka a tým pádom ja som teda galvánek. Jak som hovoril, tento objekt som si vybral preto, lebo ja som hovoril, že ja budem robiť to, čo nikto nechce robiť. Hej. No a prišiel som sa, lebo ja som si pôvodne myslel, že to je tá nemocnica, že o tej hovoria, ktorá je teraz tam rozrobená. No tak som povedal, no tak dobre, no ale potom mi povedali, že tá poliklinika je desi tu nedaleko Machnáču. No tak prídem sem a som bol milo prekvapený z toho. Lebo jak hovoríte, to má tie nádherné detaily a má to nejaký charakter, ktorý sa snažím zachytiť, že to není nejaká presná kópia polikliniky. Už som tu bola viackrát v Trenčianskych Tepliciach. Trenčianske Teplice sú úžasné mesto. Často tu chodívame aj tak len s manželom na kávičku. Teraz sa teším, tento objekt som ešte nemalovala, ani som nevedela, že je to z tejto strany, že takéto zaujímavé. Ja všetky obrazy mám len olejom na plátno, malujem. Troška to musí obschnúť a už potom budem pridávať ďalšie vrstvy. Malovaniu sa venujem 14 rokov a tento rok sa mi dostalo veľkého vyznamenania. Som bol pozvaný na plenér u Ali Tajcherovej, aby sme malovali v krásnych Trenčianskych Tepliciach, ktoré máme od nás kúsok. A je mi ľúto, že nepoznám tie Teplice až tak krásne, lebo teraz, keď vidíme tie budovy, tak tú históriu cítim a vidím. A tá história tohto kaštieľa ma silno zaujala a preto som aj chcel namalovať jeden z mojich obrazov v dobovom štýle. Malujem zvyčajne olejom, iba olejom, ale tým, že som v plenéri a prvýkrát som sa bál toho oleja, že mi nezaschne, tak som prešiel na akryl. Je to takisto zaujímavá technika. Sem tam to skúšam, ale skôr ten olej. Bol som tu už len minulý rok, ma Lenka volala no, a za úkol mi dali Štefániu namalovať, ale oni dneska to začali váľať strechu a je to úplne zastreté, tak som si to rýchlo nafotil, ako ráno, ešte o 6. No a musím malovať podľa fotky už, lebo inak som zvyknutý on vonku malovať, ale tak som tu na balkóne teraz a no, nejak bojujem s tým, snad sa to podarí. V Trenčianskych Tepliciach som prvýkrát, nakoľko ma pozvala Alan, a cez pána Chrenu. Som rád, no, som tu zatiaľ iba 2 hodinky, takže som vyfasoval takýto motív iba na rozbeh, takže zatiaľ to robím z fotografie a dúfam, že večer alebo ráno, keď ešte nebude takto horúco, sa vydáme do ulice a budeme malovať, pretože teraz sa nedá existovať vonku na slnku, hej, to je akvarelom, áno. Možno skúsim jeden olej alebo kombinovanú techniku akvarela a olej spolu. Uvidím, no. Čo sa týka malovania čisto akvarelom, tak 4 roky. Ale ja som bol predtým skôr, dá sa povedať, kreslič. Ja som kreslil uhlíkom a ceruzou. Málo čo som maloval, takže som si prežil týmto dosť veľa rokov. A potom som objavil v roku 2019 akvarel a venujem sa už výhradne tomu. No. Výtvarníci, ktorí prišli, tak maľujú rôznymi technikami. Je tu olejová maľba zastúpená, akrylová maľba, suchý pastel. Naďka Jakubková robí suchý pastel a Peter Gorčoš akvarel. Takže teraz je obohatené vlastne toto sympozium aj o tie rôzne techniky, ktoré vlastne budú možno zaujímavejšie v tej knihe, ktorá vlastne bude uvedená do života v mesiaci september alebo október. Slávnostná vernisáž diel namaľovaných počas plenéra sa uskutočnila v nedeľu 21. júla v priestoroch kongresovej sály Domovu speváckeho zboru slovenských učiteľov v Trenčianskych Tepliciach, kde bol predstavený všetkých 12 výtvarníkov a ich diela. 6. ročník výtvarného sympózia v Trenčianskych Tepliciach bol opäť unikátny. Tak ako predchádzajúce roky, aj tento rok sa zišli takí perfektní výtvarníci, vytvorili úžasný kolektív a v takom úžasnom kolektíve ako inak sa vytvorili aj prekrásne diela. Myslím, že okolo 35 a viac diel sme vytvorili, nie všetky zostávajú samozrejme mestu, zostáva iba 12 diel, ktoré budú vlastne súčasťou knihy, ktorú napíše Silvia Havel, teda ktorú píše príbehy na jednotlivé budovy, ktoré sme maľovali, tak vlastne
budú publikované v knihe a obrazy budú ako slúžiť ako ilustrácie jednotlivým tým budovám a k tým príbehom. Budúci ročník, ja si myslím, že tuto už je to takou tradíciou v Trenčianskych Tepliciach, že si neviem predstaviť, že by výtvarné sympózium nebolo. Verím tomu, že pani primátorka opäť vytvorí také podmienky, že by sme sa to mohli aspoň teda v takomto počte zúčastniť a možno aj keby to bolo na viac dní, pretože je to naozaj máličko od štvrtku do nedele a nedela vlastne už v nedeľu sa netvorí, pretože je vernisáž, už sa pripravuje, už sa vlastne všetko musí prichystať na slávnostné otvorenie. Kúpele Trenčianske Teplice svojimi krásnymi podujatiami prilákajú nielen návštevníkov, ale aj výtvarníkov a iných umelcov, ktorí sú v týchto priestoroch alebo v týchto kúpeľoch veľmi šťastní. Účastníkom sympózia bol aj domáci teplický výtvarník Rasťo Jakubek. Na tomto sympóziu som druhýkrát. Je to výborná vec. V podstate sa to robí každý rok, ale ľudia sa tu menia, takže stále sú nejakí noví ľudia a tým pádom je to také prekvapenie, že aj pre tých ľudí, že nie sú tým istí stále. Ja sa snažím v tom plenéri začať malovať viac, lebo doteraz som maloval tak viac menej z hlavy, ale tieto veci sa nedajú úplne z hlavy, takže robím to tak kombinovanou technikou, sprejom, akrylom, fixkou. Taký štýl som si našiel. No. Celé toto jedinečné umelecké stretnutie sa konalo pod záštitou primátorky mesta a s podporou oblastnej organizácie cestovného ruchu Trenčianske Teplice. Pred 6 rokmi pri mojom nástupe do funkcie primátorky mesta vznikla myšlienka, že treba vzdať úctu, hold a vďaku zároveň tým, ktorí tvoria naše kultúrne dedičstvo. Rozhodli sme sa, že ho treba násobiť, vytvárať nové, aby niečo zostávalo pre ďalšie generácie a zároveň si uctiť tých, ktorí ho vytvárali v minulosti. A to bol v našom prípade Jan Šandora. Spojila som sa pred 6 rokmi s výtvarničkou Alenkou Tajcherovou. Spoločne sme vytvorili prvý plenér s tým, že sme si povedali, tak keď sa to neosvedčí, bude iba jeden, ale naopak osvedčilo sa to veľmi, výtvarníkom sa to páčilo, vznikli krásne diela a dnes sme už tu a máme za sebou 6. ročník. Mám z toho veľkú radosť, pretože vzniká veľké množstvo úžasných diel. Vytvorili sme vlastne takú malú galériu v mestskom úrade, malej zasadačke sú diela vystavené, rovnako aj v kanceláriách. Chcem poďakovať všetkým, ktorí nám pomáhajú pri tvorbe tohoto podujatia. Je to predovšetkým učiteľa k domov speváckého zboru slovenských učiteľov. Máme veľmi dobrú spoluprácu, trošičku nám to zastrešuje to, čo nám chýba, a to je dom kultúry, takže mnohokrát nájdeme spoločnú reč. Takže pán riaditeľ, ďakujem pekne. Samozrejme sú to moji kolegovia z mesta Trenčianske Teplice, z oblastnej organizácie cestovného ruchu a v neposlednom rade aj z televízie Trenčianske Teplice, pretože všetko musí byť dokumentované. To je vlastne to, čo potrebujeme uchovať. Takže vďaka. Diela autorov tohto ročného výtvarného sympózia si môžete pozrieť v čitarní Mestskej knižnice v Trenčianskych Tepliciach počas otváracích hodín až do 30. augusta 2024. Centrum Trenčianskych Teplíc zaplnili 20. júla 2024 popoludní retro a historické kočíky. Registrácia účastníkov začala už na poludnie a kočíkov a ich majiteľov stále pribúdalo. Na 4. ročníku podujatia sa ich stretol rekordný počet.
Minulé časy pripomínala i móda a doplnky kočikujúcich. Prišla som z Dubnice nad Váhom, dozvedela som sa o tom minulý rok prvýkrát. Bola som tu s takým menším kočiarikom, veľmi sa mi to páčilo a tak som chcela aj takýto väčší kočiarik, ktorý som si kúpila v Čechách. A od jednej pani, mal by byť z roku 1900 až 1910 a veľmi som si to tu zamilovala, takže som tu opäť. Autorkou myšlienky zorganizovať jedinečnú promenádu v Trenčianskych Tepliciach je vášnivá zberateľka a obyvateľka Trenčianskych Teplíc Svatava Terveniová. Myšlienka retrokočikovania vznikla asi takým spôsobom, že v podstate som odpozerala od kolegyň alebo od kamarátiek z Čech a z Moravy, ktoré to propagovali alebo robili už dlhšie, viac rokov. A tak som to odkúkala, skúsila som, vyskúšali sme, podarilo sa. Takže takýmto spôsobom nejako to vzniklo. Je to štvrtý ročník, každým rokom vlastne účasť stúpa, je to vynikajúce, tešíme sa. Už nám dokonca chodievajú dievčance aj z Čiech a z Moravy, takže je to také populárne. Verím, že každým rokom bude účasť vyššia a vyššia. Môžem povedať, že odozvy sú veľmi dobré, pretože tým, že máme stránky na Facebooku, aj na sociálnych sieťach, takže medzi sebou sa dievčance navštevujeme, teda na tých stránkach, komentujeme si to viac menej a hovoríme si, kde, aké stretnutie a tým pádom, že dievčatá zrovna povedia, že tešia sa na Trenčianske Teplice. Niektoré sú tu také, čo vyslovene idú len do Trenčianskej Teplic, že iné ani nenavštevujú. Takže odozva je veľmi dobrá. Myslím si, že odozva je veľmi dobrá. Rozhodla som sa vlastne spolupracovať s mestom tým, že aby to malo trošku väčší ohlas, tak veľmi dobrá spolupráca je s mestom a vlastne aj vďaka im je všetko tak, ako má byť. Sú pozvaní hostia a tá úroveň je veľmi vysoká. Už po štvrtý raz bola verejnosť svedkami veľkej prehliadky retro a historických kočíkov, s ktorými sa ich majitelia promenádovali po pešej zóne až do kúpeľného parku. Zberateľkou kočikov. Mám ich už okolo možno 60. Kočiky, veľa ľudí sa ma pýta, kde sa nachádzajú tie kočiky, takže mám na to sklad v podstate, tam sa kočiky nachádzajú a viem kočiky zapožičať v podstate a veľa sa ich to je nachádza dokonca, tých kočikov, ktoré vlastním. A je to taká záľuba v podstate, či reborn bábiky, alebo normálne bábiky a tie kočiky. Sme tady poprvne, no a sme zvedaví, jak to bude tady vypadat. Jezdíme na spoustu srazu v Čechách. Kočárek je přibližně z roku 1915, teď je teda renovovaný. No. A má dnes premiéru. Že tuto sa stáva takéto krásne stretnutie a preto som z Düsseldorfu prišla na toto stretnutie. Sestra začala zbierať takéto krásne kočíky a niekedy ma tým nakazila. To znamená, tak som začala aj ja pozerať na inzeráty. No a trvalo to pár rokov, kým sme nazbierali takúto krásnu zbierku. Sprievodným podujatím bolo aj predstavenie výroby unikátnych reborn bábik, ktoré vyzerajú ako živé. Ja som hľadala nejaké bábiky, keď som sa začala tomu venovať. A som taký bábikovský typ, ako sú v podstate všetky ženy asi tu. A s tým, že som hľadala po internete, až som sa dostala vlastne k niektorej, ktorá to začala vyrábať, tak som sa išla vlastne k nej pozrieť. Tak ma to chytilo, že som začala kupovať kipy a proste treba robiť, aby ste vlastne získali trošku prax a potom to chce trošku aj nejaký cit a preto také umenie, pretože je
to umenie, hej? Je to umenie ako obraz, keby ste malovali, tak toto je niečo podobné, len to malujete na vinyl. No a vytvoriť z tohoto dieťa, to je taká radosť potom vlastne, že vidíte výsledok a že sa z toho tešíte a nemusíte to krmiť, prevalovať, len sa z toho viete tešiť, hej? Mne to trvá aj 3-4 týždne, pretože to nerobím každý deň a ani 8 hodín denne, ale keď mám náladu a chuť. Retrokočíkovanie bolo tak, ako aj minulý rok, spojené s podobne ladeným piknikom v parku a na lúke pri kafe Brigitte. Ja som z Cifera a rada chodím do Trenčianskych Teplíc na retrokočikovanie, pretože to je moje veľké hobby. A mám kočík z Anglicka, Wilson Brighton sa volá, a kúpila som si ho jednej pani krásnej, takej dámy, ktorá má rada retrokočikovanie. Takže stále má dosť peňazí, ale stojí to za to. Rada ľuďom rozdávam radosť. Je to tu vidieť aj v Trenčianskych, čím ďalej tým viacej máme v skupine ľudí, ktorí majú rada históriu a romantiku. Proste je to o tom. Babika je z roku 1939. Je to po mojej praprababičke, ktorá mala rada takisto históriu. Takže všetko sme si zachovali. A doma mám ešte 3 malé vozičky. Piknikovanie spríjemnilo aj hudobné vystúpenie Roba Kaisera a Petra Armstronga Ondriu. Až Číňani spavia tuné o Višňové, až na obchádzku v Ružomberku nájdu salové, až Churimaný most sa znovu nezrúti, až hlava sa ti zdie, na cestách nekrúti. Nebude šofér na Slovensku, nech mi fíbli mať až potom. Bude strašne rád. Až nám budú všetci svetlí na blízku, až otvoríme druhú rúlu Branisku, až prepojíme Bratislavu s Prešovom, až pôjdeme po koberci po novom. Nebude šofér na Slovensku, nervy v kýbli mať až potom. Bude strašne rád. So clean, red roses soon, eyes in the blue, falling in you, when I take to myself, a point of shizzy, what a wonderful. Romeo, yes? I strong, I quit. Tvor. My right to wonder who I
som s tebou, keď cítim tvoj tep, keď hovoríš mi dali dve na tri, netrep. Pod páskovanou perinou sa dúnam veľkou krajinou, je sladká ako med a to je nádherný svet. A dáme po slovensky, aký nádherný svet. Oh yeah. Hello, darling, this is Luis. Darling, it's so nice to have you back where you belong. You look in swell at Russia, see? Darling, I can tell. Used to growing, used to gone strong. Vyvrcholením podujatia bolo vyhodnotenie a oceňovanie kočikujúcich. A je to rok 1885, pani Mária Zajacová z Bratislavy. Vedeli ste, že máte takýto skvost doma, najstarší vlastne dnes, by sme mohli povedať, že aj možno na Slovensku? Vedela. Viem, že myslím si, že taký z tohto roku asi ťažko je ešte jeden. Ja som hľadala, ale nenašla som. Kočik z najväčšej dialevy, ktorý k nám prišiel tento rok z Düsseldorfu, z Nemecka. A je z roku 1970, pani Božena Drozdová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tieto akcie nás veľmi bavia a je to super, že sa takto vieme stretnúť a trošku tematicky zabaviť. Milujeme históriu, Trenčianske Teplice sú jej plné a preto sme veľmi radi, že sme sa tu v takomto hojnom počte zišli a že si spoločne spravíme trošku takúto malú akciu spojenú s prechádzkovaním, korzovaním, ako to bolo za starých dobrých časov. Postretáme svojich známych, ktorých sme povedzme nevideli niekoľko mesiacov a trošku sa jeden na druhom tak zasmieme, že ako nám to pristane. Tak štvrtý ročník retrokočikovania, účasť ako každým rokom narastá stále ďalej a ďalej. Po dvoch úspešných ročníkoch sa v treťom ročníku pridal retropiknik, ktorého sme boli súčasťou my ako kaviareň Café Brigitte. Tento rok je štvrtý ročník a druhý ročník retropiknikovania, takže môžem povedať, že krivka stále rastie a narastá. Zvládli sme, môžem povedať, všetko bez problémov. Jedine sme sa obávali trošku počasia, lebo okolo jednej ukazovalo na tretiu, štvrtú dážď, ale našťastie to dopadlo všetko v poriadku. A ako ste mohli vidieť, alebo môžete vidieť, ľudia sa zabávali, bavili a my sme sa im snažili splniť všetky priania, ktoré nás mali. Čo sa týka spolupráce s mestom Trenčianske Teplice, nemôžem povedať, že by bolo niečo zlé. Či už je to oblastná organizácia cestovného ruchu alebo mesto Trenčianske Teplice, spolupracujeme už viacero rokov a vždy je to, čo sa dohodne, tak to aj platí. Thank you.
Retrokočikovanie začalo pred 4 rokmi, teda toto je 4. ročník. Keď sme s ním začínali, tak prišlo okolo 50 kočíkujúcich. Naozaj prišli z celého kúta Slovenska, čo už vtedy som myslela, že je také niečo zvláštne, pretože neboli sme na to zvyknutí, na Slovensku to nebolo. Chopila som sa tejto príležitosti, pretože vlastne robiť niečo prvý má veľkú výhodu. Takže boli sme, dá sa povedať, odvážni a vyplatilo sa to. V ďalšom ročníku prišlo okolo 70 až 80. Minulý ročník, keď prišlo 108, to nás už trošku prekvapilo, pretože neboli sme celkom ani na to pripravení. Pridali sme veľmi úspešné retro piknikovanie k tomu, aj sme zmenili miesto. To znamená, teraz sa to odohráva v parku. Ale tak sme si mysleli, že tých 108, 110, že už je taký nejaký strop. Ale dnešný deň nám ukázal, že nie. Ľudia o toto majú záujem, zapájajú sa stále viac a viac. A vlastne tých kočikov sa dnes zapísalo 130. A sama som svedkom toho, že ľudia aj viac a viac chápu to, že nielen ten kočík, ale aj to oblečenie patrí a vytvára tú atmosféru. A už nielen tí kočikujúci sa obliekajú do tých krásnych šiat, ale aj tí, ktorí sa prídu len pozrieť, teda hostia, aj domáci. Čiže je to jedno úspešné, krásne podujatie, ktoré nám sem privádza ľudí a obohacuje to vlastne celé to naše kultúrne a hudobné leto. Ľudia tu zostávajú, dokonca sa ubytovávajú, ako teraz viacerí povedali, a o to vlastne ide. Toto je ten cestovný ruch. Veľmi pekne ďakujem všetkým organizátorom, všetci, ktorí k tomu akýmkoľvek spôsobom prispeli. Svatave Terveniovej, jej rodine za veľmi aktívnu pomoc, je vlastne autorkou tej myšlienky, ale aj veľmi aktívne stále pomáha. Už druhý rok ďakujem pekne Café Brigitte, ktoré nám tu vytvára zázemie. Spoločne teda tvoríme toto krásne podujatie. Ďakujem všetkým kolegom z mesta Trenčianske Teplice, z oblastnej organizácie cestovného ruchu, z televízie Trenčianske Teplice. Krátka všetkým, ktorí nám v tom pomáhajú.